Sezóna jeseň-zima je už v plnom prúde. Módne značky s príchodom sichravých dní promptne vyrukovali s najnovšími trendmi a móla zaplnili novými kolekciami. Prijali sme pozvanie na módnu prehliadku značky Donna Rossi, ktorá svojim zákazníčkam prináša nové, elegantné modely na každú príležitosť. Príjmite aj vy pozvanie do dámskeho gambitu. Biznis kostýmy, koktejlové šaty, kabáty, sukne, saká a blúzky v pestrých, ale aj klasických farbách. To všetko sme mali možnosť vidieť na septembrovej prehliadke značky Donna Rossi. Čím sa vyznačuje najnovšia kolekcia značky Donna Rossi? No všetkými módnymi trendami, ktoré sú určené na jeseň-zima 2008 a 2009. Samozrejme, vzhľadom na tú skupinu žien, ktoré obliekame, tak je tam možno cítiť trošku tej klasiky a niečoho toho, čo v tom šatníku nie je len na tú jednu sezónu, ale naozaj je to veľakrát aj také nadčasové, že naozaj môže siahnuť potom modely, ktorý prípadne by z tejto kolekcie si zadovážila, tak jej bude slúžiť aj v budúcnosti. Modely naozaj vyzerali byť nadčasové a žena Donna Rossi vyzerá byť veľmi elegantná a decentná. To znamená, že sa zameriavate na podnikateľky, prípadne manažérky, alebo aká je vaša cieľová skupina? Áno, môžem potvrdiť len to, čo ste povedali. Sú to naozaj podnikateľky, manažérky. Je to tzv. Biznis štýl, ktorého sa držíme už pomaly 20 rokov. A myslím si, že sme vsadili na tú najsprávnejšiu kartu, pretože naozaj myslím si, že toho tínedžerského oblečenia je dostatok na našom trhu a aj v najbližšom zahraničí, ale naozaj super kvalitných kostýmov a malých spoločenských šiat je na trhu už trošku menej. Podľa čoho určujete, aký bude ten trend? No tak hlavne mám oči otvorené, počúvam, vnímam módny svet, ktorý okolo mňa musí samozrejme fungovať a pridržiavam sa toho, čo vlastne v tom svete je dané. Teda keď momentálne ten modný trend sú tie návraty k 40., 50., 60. rokom, tak napríklad to bolo viditeľné na tých kabátoch, ktoré sme predvádzali na začiatku, že naozaj to boli strihy našich starých mám alebo našich mám, takže je tam cítiť ten návrat tej módy do minulosti a samozrejme sa zase použije možno iný materiál, ako bol vtedy a možno nejaký iný detail, ale vidíte aj to mašličkovanie, tie osie pásy a vyhranie s tými detailami a hlavne na kabátoch tie rukavy a tie záhyby, ktoré sa objavili na každom jednom kuse, tak to je vlastne to, čo je ten módny trend. Modely sú určené pre všetky vekové kategórie a veľkosti. Donna Rossi ponúka služby ušitia šiat na mieru aj za 24 hodín. Módna značka sa zameriava aj na šitie spoločenských a svadobných šiat. To meno v tomto máme a preto my našou takou druhou určite veľkou domenou je práve šitie malých spoločenských a koktejlových šiat. V dielňach Donna Rossi sa pracuje s vysoko kvalitnými prírodnými materiálmi, ako je vlna, bavlna, ľan, hodváb a kašmír. Donna Rossi oblieka aj niektoré známe tváre z televíznej obrazovky. Prečo vám imponuje značka Donna Rossi? No, značka Donna Rossi mi imponuje najviac cez Milku Harmatovú, lebo to je už... Ja už si myslím, že je to aj dosť verejne známe, taká dlhoročná spolupráca a môžem úprimne povedať, že aj priateľstvo a medzi nami dvomi aj dôvera. To znamená, že keď vás oblíka niekto, kto vie o vašich drobných až väčších nedostatkoch fyzických aj povahových, tak máte to šťastie, lebo nájsť si naozaj dnes v dnešnej móde niečo, čo vám vyhovuje, v čom sa dobre cítite a nájsť si módneho návrhára, ktorý to akceptuje a ktorý sa vám prispôsobí, je vzácnosť. Pani Harmatová by vám vlastne už aj naslepo mohla posielať tie šaty, keď už vás tak dobre pozná. To znamená, že len by poslala nejakého poslíčka s tými vecami. Nemuseli by ste Ono sa to niekedy tak aj stáva, že je to tak relatívne naslepo, ale zvyčajne ešte stále napriek tým rokom má tú snahu, aby som si to prišla predsa len vyskúšať. Najmä v prípade, že sú to nejaké také naozaj významnejšie príležitosti, ako napríklad
vlastne 2 roky po sebe mi robila šaty také trebárs na filmový festival v Trenčianskych Tepliciach na Artfilm, kde už zase to treba naozaj vyskúšať, aj od farby počnúť, od toho, aby to sedelo, lebo to už sú predsa také iné príležitosti. Ale na tú bežnú televíziu v odzovkách si myslím, že už mi vie poslať aj na slepo naozaj. No. Ona skúša, ona je zlatá, lebo ona napriek tomu, že ma pozná, napriek tomu, že stárnem, tak ona stále skúša. Že či by jej neprešlo u mňa nejaký hlbší výstrih, či by jej neprešlo niečo viacej vypasovať a či by neprešla raz v živote sukňa. No, má to ťažké, neprešlo, no. Viete tu vyzdvihnúť nejaký jeden model alebo nejaký typ oblečenia, ktorý vám tu vyslovene zaimponoval? Budete sa čudovať, ale zaimponovali mi tu najmä veci, ktoré ja prirodzene nenosím. To znamená večerné šaty, 2-3 určite, veľmi nádherné, krásne ženské až dievčenské šaty a kostýmy so sukňou. To je zaujímavé. Zaujímavé, ale je to tak. Donna Rossi na slovenskom trhu pôsobí už takmer 20 rokov. Napriek tomu sa značka neustále posúva dopredu a má ambíciu ponúknuť svojim klientkám nové čerstvé nápady a kreatívne riešenia. Aké máte plány? No tak jeden je už taký nápoli splnený, už sme dostali rozhodnutie, že súhlasia s tým, aký sme projekty predložili na otvorenie novej predajne v biznis centre. Myslím si, že ako naša firma tam bude určite patriť a zapadne tam, najmä s týmto zameraním na tie biznis kostýmy a to bude na Prievozkej, teda v tom Apollo Business Centre. Takže to je taký náš najbližší plán. A druhý taký najväčší plán je, že určite v blízkej budúcnosti budeme otvárať modný dom, kde bude pod jednou strechou všetko. Modný salón, zákazkový salón, kde bude kozmetika, kaderníctvo, služby, všetko, aby tá žena, ktorá sa k nám príde obliecť, cítila čo najpohodlnejšie, aby nestracala veľa času preto, aby bola krásna.